Dobrý deň, dnes by som vám chcel predstaviť nože Victorinox Evoque. Samozrejme tieto nože sú vyrábané vo Švajčiarsku. Sú to jednočepelové nože, ktoré momentálne patria medzi najpredávanejšie nože. Sú vhodné pre rôzne outdoorové aktivity, či už pre turistov alebo pre poľovníkov. A v tomto videu by som vám ich chcel bližšie ukázať. Nože Victorinox Evoque máme v týchto rôznych variantách. Ukážeme si napríklad tento. Klip je odnímateľný, má doživotnú záruku na vady materiálu a má jednoručné otváranie. Nože sú balené v darčekovej krabičke. Môžeme si ju otvoriť. Všetky tieto nože Victorinox Evoque a mnoho ďalších nožov Victorinox nájdete na našej stránke www.roy.sk.